Čo je hnutie Hare Krishna? Východné náboženstvo, hinduizmus, alebo je to nejaká moderná viera? Čo je hnutie Hare Krishna? Hnutie Hare Krishna, ako je dnes známe po celom svete, bolo zaregistrované v roku 1966 v New Yorku jeho božskou milosťou Ače Bhaktivedanta Swami Prabhupádom, zakladateľom medzinárodnej spoločnosti pre vedomie Krišnu. Na tomto zábere vidíme prvé interview so Šilom Prabhupádom, ktoré bolo nahrané v roku 1966 v New Yorku. My mission is to preach the philosophy of Lord Chaitanya, chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Založil novú vetvu, ako my hovoríme, Čaitanjovho stromu. Priniesol poznanie a duchovný proces, tak ako ho učili predchádzajúci duchovní učitelia. Aktivity Hare Krishna hnutia sa dajú shrnúť v 7 základných bodoch. Učiť duchovné poznanie a vzdelávať ľudí v technikách duchovného života pre dosiahnutie skutočnej jednoty a mieru na svete. Učiť vedomie Krišnu, ako je zjavené v Bhagavad Gite a Šrimad Bhagavatame. Vzájomne zbližovať členov spoločnosti a priviesť ich bližšie ku Krišnovi, prvotnej bytosti. Vyučovať a podporovať spoločné spievanie svätých mien Boha. Vybudovať pre oddaných aj celú ľudskú spoločnosť, sväté miesto, transcendentálnych zábav venovaných osobnosti Krišnovi. Vytvárať vidiecké komunity pre lepší život. S hore uvedenými zámermi na zreteli publikovať a distribuovať periodiká, knihy a iné texty. Spievajte spolu so mnou Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hádanka do života. Kto je spoločníkom duše, kto je jej sprievodcom na duchovnej ceste a čo je jej oporou? Božské vlastnosti sú spoločníkom duše. Dharma je jej sprievodcom a oporou je pravda.